čo už nám drbe? Prepáčte za výraz. Fakt nám už drbe? Takto rozkošne reagoval premiér Fico na ľudí, ktorým v sobotu ostalo, slušne povedané, nevoľno, keď zistili, že žijú v krajine, kde sa odrbmi, klamstvami a falošnými správami dopracujete k ústavnej funkcii. Tak si teda tento týždeň s Ficom dajme tri skvelé správy uplynulého týždňa pozitívne. Poprvé, Robert Fico podporuje územnú celistvosť Ukrajiny a jej členstvo v NATO. Spoločne želáme, aby sme našli také mierové východiská, ktoré budú rešpektovať vašu územnú celistvosť. Aspoň tak hovorí dokument, ktorý podpísal tento týždeň v Michalovciach s ukrajinským premiérom Šmihalom. Len škoda, že mu táto podpora Ukrajiny nevydržala viac ako jeden deň. Ak sa Ukrajina bude uchádzať o členstvo v NATO, budem všetkých poslancov Smeru, ale aj vládnej koalície presviečať, aby sme toto rozhodnutie vetovali. Po druhé, Robert Fico chráni Slovákov pred bruselskou byrokraciou. Zrušil totiž úrad špeciálnej prokuratúry, ku ktorému sme sa zaviazali ako k nástroju, ktorý bude postihovať prípadnú korupciu spojenú s eurofondami. Európska komisia sa zaujíma, čo Slovensko plánuje urobiť a na Slovensko poslala už aj varovný list. To čo robíte? Po tretie, Fica trápi kvalita pracovného prostredia zamestnancov na Slovensku. Kľúčovým faktorom pohody v zamestnaní je aj to, akého máte šéfa. Vládni ministri si teda vstúpili do svedomia, nalili si čistého vína a radšej teda prepustili desiatky šéfov národných parkov, kultúrnych inštitúcií, dlhoročných diplomatov, odborníkov z rezortu obrany. Fico dokonca avizuje prepustenie 30% zamestnancov verejnej správy, presne tých, ktorým ešte pred voľbami sľuboval odmeny. Pred voľbami ste ani o šetrení, ani o takomto zásadnom prepušťaní vo verejnej a štátnej správe nehovorili, pán minister. No my sme hovorili, že nebudeme siahať na sociálne benefity ľudí. Asi nehlasovali celkom tak, ako si predstavoval. Minimálne tí v Bratislave. Drvivá väčšina úradníkov je v Bratislave. V Bratislave sa nežije skutočný život, tak ako sa nežije skutočný slovenský život ani u ľudí zahraničí. Dovidenia o týždeň.